Zdravím vás priatelia, moje meno je Daniel a vítam vás na mojom prvom videu na YouTube. Rozhodol som sa točiť videá, challenge, hocičo, lebo je už, nemám hodinky nič. Je 30. januára a jediné čo som stihol je sa pretočiť na druhý bok. Čiže z prvých mojich challengeov, ako vám môže napovedať nadpis tohto videa, tak je 30-dňová výzva alebo 30-dňový challenge pre spoločnosť Volt. Pre túto spoločnosť pracujem už skoro pol roka, baví ma to. Chcel som si dať už dlhšie nejaký challenge, lebo mám nejakú skúsenosť zo zahraničia, kde som ťahával 300 a viac hodín, čiže toto bude to pre mňa výzva takisto, niečo nové a zároveň možno aj ukážem niektorým ľuďom, že sa dá na Slovensku zarobiť aj na štandardy. Síce bude to za nepriaznivých podmienok, alias 300 a viac hodín. Pri tomto challenge mi bude pomáhať táto mašina Dacia Bandero. To ročník 2023, ako môžem vidieť LPG do lacna. Mám ju už 3 mesiace a som s tým spokojný. Je to vozenie do lacna, jak sa hovorí. A čo ďalej? Môžeme prejsť do auta a povedať si nejaké podrobnosti. Takže presunuli sme sa do auta, lebo vonku mi bola zima a aj celkom fučí. Aby ste mali kvalitný zvuk a kvalitný obraz, tak budem pokračovať v aute. Trošku viac o mne. Čiže moji blízki priatelia ma poznajú ako kontroverzného človeka, ktorý mení plány každú chvíľu alebo mení veci, čo robím, alebo niečo vymyslím, skočím do toho bez toho, aby som si to premyslel. Tak možno aj nejakú takú disciplínu mi pomôže vybudovať YouTube, ale by som moc nekecal o mne, tak sa presunieme hneď na tú 30-dňovú výzvu. Bude sa to odohrávať teda v Trnave, ako som spomínal. Budem robiť od rána do večera. Čo som ešte zabudol, neviem, nespomeniem si. Prestávka bude cez najväčšie zápchy, čo sú v Trnave, okolo 15:30 až 17:30. Nehovorím, že každý deň bude dvojhodinová prestávka, aby sme maximalizovali zárobky a výkon, tak niekedy bude hodinová, niekedy hodinu a pol, ale tieto časové úseky 15:30 až 17:30 si dám čas na pauzu. Začiatok teda od 8 a koniec od tej 11 plus tá pauza. Čiže vychádza to na nejakých 15 hodín čistej práce od 8 do 11, ale plus tou pauzou minus 2 hodiny je to nejakých 13 hodín. Začiatok prvého dňa tejto výzvy bude 31. januára, koniec tejto výzvy je 29. februára. Našťastie má február tento rok 29 dní. Čiže to stihnem teoreticky za jeden celý mesiac. Ak si nechcete nehať ujsť tento challenge alebo túto výzvu, tak budem každý deň postovať na TikTok, Instagram a YouTube Shorts priebeh celého dňa a záverečné štatistiky ukážem po tých 30 dňoch, spravím ohľadom toho celé video. Čiže TikTok, Instagram a YouTube Shorts, link máte v popise tohto videa. A čo iné zostáva? Môžeme začať pracovať. Čaute.